Klaudia Vojačeková, mám 24 rokov a som z Petrína. Dokonalá žena by mala podľa mňa byť vždy upravená, mala by sa o seba starať, prvý dojem by z nej mal byť veľmi dobrý a mala by byť vždy krásna. Žena, na rozdiel od mužov, môže využiť svoje ženské zbranie, ako sú napríklad krása a ženskosť, a dosiahnuť svoj cieľ vie niekedy aj len úsmevom. Ženy v 21. storočí už nesedia len doma, nevaria, neupratujú, ale popri tom sa snažia dosiahnuť niečo aj v kariére, a to podľa mňa aj bez mužov.